Priatelia, prajem vám pekný deň, pre niekoho pekný, pre niekoho trošku horší. Prišli sme sa tu pred sídlom Unicredit Bank, aby sme podporili nášho priateľa, nášho súdruha Antona Mihálika, ktorý už márne bojuje asi tretí rok o to, aby mu boli vyplatené peniaze, o ktoré prišiel, a peniaze, ktoré mu boli neprávom prevedené z jeho vlastného osobného účtu na účet schránkovej firmy, podotýkam. Je to už 2,5 roka, čo nášmu priateľovi Tonovi Mihálikovi bez jeho vedomia zmizlo takmer 90 000 jeho peňazí, jeho úspor a dedičstva na účet schránkovej firmy. Je to 2,5 roka tomu, čo konateľom firmy istý pán Peťko navštívil za 2 dní 15-krát banku a vyberal zo svojho účtu našetrené Tonové peniaze. A 2,5 roka je ticho, 2,5 roka to ono vyvoláva do banky na políciu, či sa s tým niečo pohlo, či sa s tým niečo urobilo ďalej. Nepohlo sa nič, všetko stojí, nikto nič nevie. Banky totiž nás lákajú, aby sme si ich na nich konta odkladali peniaze, ktoré oni používajú na svoj súkromný biznis. Ale pokiaľ banka nedokáže peniaze ochrániť a ich klient príde o celoživotné úspory, tak banka močí, presne ako to robí Unicredit Bank. O to vlastnejšie sa táto banka totižto chváli tým, že podporuje Ligu majstrov. Dnes sme teda prišli slušne vyzvať banku, predstaviteľov banky, aby sa riadne angažovali v tomto procese. Teraz by som dovolil, ak mi dovolíte, dal by som slovo Tonovi Mihálikovi, aby trošičku ozrejmil bližšie túto kauzu. Ďakujem. Dnes je tomu už takmer 3 roky, presne 1039 dní. Vážený v Unicredite Bank, 1039 nič, nivočíte môj život mne, mojej rodine a mojej matke. 20. augusta 2013 ste podlým spôsobom odstránili z môjho účtu vedenom vo vašej banke Unicredit Bank peniaze a poslali ste ich na účet neznámej spoločnosti schránkovej so sídlom Dunajskej strede. Podal som trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Polícia svojim šetrením došetrila, že sa jedná o konateľa spoločnosti Michala Peťka, trvalým pobytom Lopej, okres Brezno. Je konateľom spoločnosti Dunajská streda. Je to beštiálny zločin. Za celé 1039 dňové obdobie ste ma ani raz nekontaktovali. Nikdy ste mi nenapísali. 21. augusta 2014 som napísal list do vlastných rúk generálnemu riaditeľovi Unicredit Bank Slovensko, inžinierovi Miroslavovi Štrokendlovi. Do dnešného dňa mi neodpísal na môj list. Hanba, vy ste chlap? Vy ste chlap, pán generálny riaditeľ? Nehanbíte sa ani tú morálnu slušnosť nemáte odpísať klientovi vašej banky na môj list? Ako môžete viesť takýto moloch, takýto beštiálny, fašistický, korporátny moloch? Ste predĺženou rukou korporátneho kapitalizmu, neľudského fašizmu, ktorý nivočí ľudí, ktorý nivočí vlastných klientov. Môžete sa hanbiť, čo ste nám zo života urobili. Moje matke medzi tým implantovali strojček na srdiečko. Zrútila sa mi. Není sú peniaze na základné životné potreby. Zničili ste mi život, zničili ste mi podnikanie, zničili ste život našej rodiny. Ste fašistická beštia a aj budete v mojich očiach. Môžete sa hanbiť, Unicredit Bank. Môžete sa, koľko chcete, môžete dávať reklamy na futbalové prenosy, že aký ste vy generálny partner. Pán Štrokendl, to, čo ste napísal pánovi Kolárovi, exposlancovi Národnej rady 25. oktobra 2015, že ma nikdy neodškodníte, že banka nepochybila, ale áno, pochybila, pretože mám v rukách nahrávku, kde by sama riaditeľka pobočky Unicredit Bank žiari nad Hronom, pani Sýkorová, pri rozhovore potvrdila, že ste mi nenastavili limit na odchádzajúce transakcie finančné a sama to potvrdila, že pochybila zamestnankyňa Unicredit Bank žiari nad Hronom na priehradke pani Erika Rosenbergová. Riešte to a nepíšte, že ste nepochybili, keď ste pochybili brutálnym spôsobom. Môžete sa hanbiť, čo ste nám zo života urobili. Ďakujeme ti, Anton, za tvoj príhovor, plný emócií.
Teraz mi dovolte dať ešte slovo pred zástupcom z dozoru strany práce Tomášovi Bolkovi. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Zdravím všetkých prítomných, sympatizantov, ale aj veľa vážených predstaviteľov finančného kapitálu. Nebudem dlho hovoriť, lebo moji predrečníci už spomenuli všetko podstatné. Chcem len poukázať na jednu vec. Na charakter bank ako takých. Tí, ktorí troška sledovali finančnú krízu spred niekoľkých rokov, musia mať predstavu o tom, ako banky fungujú, aké sú ich ciele. Bankový sektor je tým najväčším parazitom a vyciciačom kapitálu, aký môže existovať v tomto kapitalistickom systéme. Prostredníctvom neho sa dostáva obrovský kapitál, nahromadený v pote a krvi našich ľudí za hranice tohto štátu, kam si do Rakúska, Talianska, Nemecka alebo do hociakej inej krajiny, v ktorej sídli centrálna pobočka tej ktorej banky. Banky nemajú žiadne morálne zábrany. Neváhajú hazardovať s našimi peniazmi na trhu s toxickými derivátmi, s toxickými finančnými nástrojmi, s vidinou obrovských ziskov, ale aj pod hrozbou strát. Ak aj niečo nevíde, veď nevadí, celá spoločnosť sa na ich zisky, teda na ich straty vyskladá, ako sme to videli v prípade záchranných injekcií počas finančnej krízy. Privatizácia ziskov, socializácia strát. Toto je recept, na ktorom banky postavili svoje impéria. Možno sa pýtate, prečo toto všetko hovorím. Áno, prišli sme sa v prvom rade vyjadriť solidaritu hrubo poškodenému občanovi Mihálikovi, upozorniť na jeho prípad. Ale ja sa však pýtam, vzhľadom na podstatu bank, na ich kamtivosť a bezcharakternosť, môžeme byť vôbec prekvapení, ak sa Unicredit banka vlastnému klientovi otočila krktom? Absolútne nie. Pre banky sme totiž iba obyčajnými číslami s surovinou pre profit. Blížkajú sa nám, kým z nás môžu ťažiť. Z úspevu na trh nám ponúkajú výhodné úrokové sadzby a lákavé finančné produkty, ale ako náhle je klient ohrozený či hrubým spôsobom poškodený, dávajú ruky preč a tvária sa my nič, my muzikanti. Anton Mihálik nebol prvým a dovolím si podať, že ani posledným občanom, ktorý bol takýmto hrubým spôsobom poškodený. My sa však za týchto ľudí budeme opakovane stavať, budeme za nich bojovať a budeme neustále nútiť inštitúcie, aby tieto prípady nezahrávali do autu. V jednote a solidarite je naša sila. A na záver sa chcem iba v krátkosti dotknúť témy ochrany spotrebiteľa na Slovensku. Tento prípad, ale aj mnohé ďalšie nás presvedčili, že kapitalistický režim, schovávajúci sa za masku pseudodemokracie, nedokáže zabezpečiť ani najzákladnejšiu ochranu spotrebiteľov vo finančnej sfére a že vymožiteľnosť práva je v tomto mafiánskom štáte prakticky nulová. Orgány činné v trestnom konaní viac nekonajú, ako konajú. Páchateľ si kľudne hovie na slobode, banka strká hlavu do piesku ako pštros a súdy si prehadzujú prípad ako horúci zemiak. A človek nech trpí. Ty si človek milión, Jozef Mak, tak trp. Takto nejak to kedysi písal Jozef Cigel Rónsky. Dokedy budeme toto tolerovať? Dnes je to pán Mihály, ale zajtra to môže byť ktokoľvek z nás. Zobuďme sa, kým nie je neskoro. Preč s korporátnym fašizmom. Ďakujem. Ešte by som chcel dodať. V rukách mám CDčka z kamerových systémov Unicreditu Bank, kedy pracovníci na celom Slovensku behom dvoch dní, pracovníci Unicreditu Bank priamo pred kamerami, vašimi kamerami, na pobočkách Unicreditu Bank, v niektorých mestách na Slovensku vydávali moje peniaze páchateľovi Peťkovi zo schránkovej firmy z Dunajskej Stredy. Ani toto vás nepresvedčí, že ste pochybili. Ani toto vás nepresvedčí. Akým spôsobom sa to ku mne správate? Zničili ste nám život. Je to korporátny fašizmus. Pán Štrokendl, buďte chlap a miesto teatrálnych fotografií na internete, kde sa fotografujete pri vašom luxusnom aute a pijete šampanské s vašou hovorkyňou pani Zuzanou Ďuďákovou, ktorá mi doteraz neodpísala ani na môj mail. Toto je správanie slušnej, profesionálnej bankovej spoločnosti.
Tak teda toto nemá obdoby. 20. august 2013 ostane navždy čiernou škvrnou a zapíše sa v slovenských dejinách ako bestiálny fašistický deň slovenského bankovníctva. Touto cestou vyzývam aj vyšetrovateľa policajného zboru Žiari nad Hronom, nadporučíka inžiniera Jozefa Zúbeka, aby konal, keď páchateľa má známeho. Prečo páchateľ 3 roky, 1039 dní chodí po slobode? Pýtam sa, pán Zúbek, rešpektujete zákony Slovenskej republiky? Polícia má pomáhať a chrániť. Takto si predstavujete ochranu občanov Slovenskej republiky? O slovo ešte požiadal súdruh Českej republiky, poď nech sa ti páči. Vážení přátelé, súdružky a súdruži, ze slovenské části našeho společného státu Československa, který byl rozbitý kapitálem. Já když jsem se seznámil s případem tady pana Mihálika, tak mi napadlo jako první, jak se to vůbec může stát, co to je za systém, který toto dovolí, aby byl někomu, který celoživotní úspor je nejen němu, jeho rodiny a generacím předchozím. Bylo jen potvrzeno, na čem kapitalismus stojí. A to, že stojí na spekulacích. Ti, kteří nevykonávají žádné hodnoty, ani je nechrání, mají ty největší zisky. Každý šmelinář, každý podvodník se dovoluje nazývat podnikatelem. Tvrdí nám, že máme ty rovné možnosti, ale může si obyčejný živnostník nechat pojistit takovéto vklady? Aby v případě krádeže byly navráceny, ne, to si může dovolit platit částky pojistné pouze makroburžoazie samozřejmě. Živnostníci jsou okrádáni bankami i státem. U nás byl zavedený elektronická evidence tržeb, jo, opět další vytáhnutí peněz z kapsy živnostníků a těch slabších, menších podnikatelů. A jak teda koná ta policie? Já vím, když jsem jezdíval prodávat brigádně v minulosti, už je to sice delší dobu, přijel jsem na Slovensko a první, co byli, tak chtěli vidět na tržnici, jednou na trhu, registrační pokladnu. Jo. Ale že tady někdo ukradne na naše peníze v přepočtu milion korun českých, to už nikoho. 2,5 milionu korun, to už nikoho nezajímá. To nepůjde zkontrolovat, zda si to zaúčtoval na té schránkové firmě do registrační pokladny. Takže je úkolem policie pozorovat živnostníky a lidí, kteří se dostali do špatné sociální situace a překročili třeba zákon. Nebo je na čase začít řešit rozkrádání veřejných financí. A neplnit si pouze svoji jakousi úřední povinnost, aby jsme si udělali čárku. Vážení přátelé, kolegové, soudružky a soudruži ze Slovenska, pojďme to společně změnit. Děkuji vám za slovo. Ještě by som chcel doplnit. Pred niekoľkými týždňami som rozprával aj s Unikreditom Bank Česká republika v Prahe, kde mi pani na reklamačnom oddelení, pani Jana Mazáková, povedala, že nie je človeka ani v Čechách, ani na Slovensku Unikredit Bank, ktorý by o mojom prípade nevedel. Odporučila ma na dvoch pánov na Slovensku, v tejto budove, pred ktorou stojíme. Pán inžinier Miroslav Kytlic a pán Meliš. Keď som rozprával minulý týždeň telefonicky s pánom Melišom, povedal mi, že sa so mnou nemieni rozprávať, že má dovolenku a že bude rozprávať len s mojim právnikom. Ale ja som klientom Unicredit Bank naďalej. Ja som vašim klientom, fašistické beštie. Ja som vašim klientom naďalej. Ďakujeme za príhovor. Ešte ak môže niekto hovoriť, ak by chcel z verejnosti. Akurát mali sme v pláne, že s Tonkom pôjdeme do banky, že pôjdeme za pánom vedúcim, jak ho tu majú. Ale tu nás som si všimol taký zaujímavý papier, že kurník ako nás chvál, zrovna dnešný deň majú z technických príčin otvorené len do 14. hodiny. Som síce technik, neviem ako vy ostatní, ale je to minimálne podozrivé. Ďakujem. Takže vážení priatelia, z technickej príčin sa asi teda do banky nedostaneme ani na smilú debatu, nie, to je ešte na vrhu diskusiu.
Týmto pádom asi naše zhromaždenie by sa nachádzalo u konca. Poučenie možno pre nás všetkých. Necháme si vybrať svoje konto v tejto banke alebo v nejakej inej. Porozmýšľajte. Ďakujem. Čiže predsa, ak môžem, tuto sme mali pripravenú schránku s titulkom Schránková firma. Možno, že do nej by sa tie peniaze vošli, na to nové konto asi nie, ale tu nám by možno radi vhodili. Tak aj tu sme im tu chceli nechať, no uvidíme, popýtame sa, ale pochybujem, že tu niekto, okrem týchto našich kolegov SPS-károv bude. Chceme odovzdať informáciu o tom, prečo sme sa pred vašou budovou stretli. Ja si myslím, že by nič nemalo brániť tomu, aby ste s nami komunikovali. Či máte nejaký pokyn, že... Prosím? No dobre, ale ja ako súkromná osoba chcem navštíviť oficiálneho reprezentanta UniCredit Bank. Je to možné, alebo nie je? Čiže vy normálne nekomunikujete ako človek s človekom? Čiže vy máte pokyn ignorovať verejnosť? Dobre, aj to je informácia. ...ktorí prídu v pondelok, majú to napísané, že peniaze môžu vhadzovať rovno sem, tak pán Peťko možno sa zastaví a vyberie to rovno naraz, nemusí chodiť 15 krát za 3 dní do banky, vyťahovať po 2 tisíckach po 5. Takže ja by som ju teda nechal takto tu. Nemusia sa namáhať, nemusia chodiť do rutra, môžu rovno sem hodiť peniaze a myslím si, že je to lepšie než internet banking. Ďakujem.